Keď sa pozrieš okolo seba, musíš to vidieť. Teraz žijeme vo veľmi rýchlom svete. Ľudia zanepráznení vonkajším životom pijú energy drinky, aby mali energiu. Ľudia s hlavou plnou starosti jedia prášky na spanie, aby mohli spať. A ak ty patríš do tejto skupiny ľudí, nie si ničím zvláštnym. Títo ľudia utrácajú ťažko zarobené peniaze, ktoré ani nemajú na veci, ktoré nemajú žiaden vplyv na ich život. Ak máš dobrú prácu, stávaš každé ráno od pondelka do piatka. Potom tvrdo pracuješ a na konci dňa sa vrátiš domov. Často si unavený, podráždený. A pretože tráviš denne minimálne 8 hodín v práci, máš pocit, že nič nestíhaš. Nemôžeš hrať futbal so svojimi priateľmi, nemôžeš ísť do knižnici, nemôžeš ísť do kina, si uzamknutý v modernom svete. Tvoje telo je uzamknuté v modernom svete. Tvoja mysel je uzamknutá v modernom svete. A ak si osoba s presvedčením, že svet okolo teba je výsledkom a riešením tvojich problémov, si nesprávna osoba. Iba pár minút bolesti a jediná vec, ktorú si schopný spraviť je, zájsť do najbližšej lekárni a kúpiť si najlepší liek na bolesť hlavy ráno sa bez energie, vypieš energy drink. Tak ľahké. A každý deň, každý mesiac sa táto situácia opakuje. Znova a znova. Koľko peňazí si minul za posledný mesiac na lieky alebo na energy drinky? 10, 20, 30 eur? A teraz mi úprimne povedz, koľko času si minulý mesiac stravil meditáciou alebo sebapoznaním? Viem presne koľko. Menej než hodinu. A toto je hlavný dôvod tvojich problémov, pretože hľadáš zdroje energie, šťastia mimo tvojho tela. Zdroj tvojej energie, lásky, šťastia je v tebe. Bol si tak zanepráznený hľadaním pokladov vo svete okolo teba, že si nevidel poklad skrytý v tebe. Lieky, energy drinky a iné drogy sú minulosťou. Nepotrebuješ ich, musíš spraviť len jednu vec. Nájdi si tiché miesto, usad sa, zavri oči a dýchaj. Dýchaj a sústreď sa na len tvoj dých. Nie je to ľahké, ale ak budeš silný a budeš to robiť znova a znova, tvoj poklad bude iba tvoj. Tak zavri oči a dýchaj.